Čaute lišky ďalšiaci, ja som Noxy a vítam vás pri ďalšom videjku hry Tanky Online, našej série Tankov Online. A dnes si zahráme na mape Kungur podľa misie. Budeme mať vlastne 300 XP na mape Kungur. Nie sú za kryštál, ale čo už. Dnešný deň nie je taký dobrý. Dnes hrám s Railgunom pre zmenu, aj keď Henry je dosť dobrý, ale treba s tým aj prestať a on má našu vlajku, tak my ho zabijeme. Kryptonida. Ak je nadrogovaný, tak ma poradí. Teraz to dostanem. Super. Nevyužil som príležitosť. Som taký sprostý. Haha. Že ten búrov stratil vlajku. Ja si idem zabiť toho, kto ma dal dole. Hahaha, a ideme po ňom. Nie! Fúj. Mus. Zober tú vlajku, chlape, rýchlo. Dobre. Zoberieme si drogy. Nie. Ježiš. Nie. Jo. Za tento tu AFK. TF. Ten, poď. Ježišmaria, oni ho zabijú. No, tak ja potrebujem rýchlo heal. Bo mňa tu niečo dá dole. OK. Dáme radšej jednotku. Lebo nás, ako sa hovorí, Pane Bože, no tak teraz musím udriftovať. OK. Dávame to. Pohodičke. Fú. Please, nezabij ma. Driftovať, dobre. A máme to. Vlajka je tam. Ty skapeš. To je ďalšia vec. Ty tiež. To je ďalšia vec, sa tiež. Noxy sa droguje. Noxy hacker, kripel. Noxy je zlý proste. Máme krásne videjko. Mali sme málo života. Tak nás bohužiaľ zabili. Ale my to čo vymyslíme, my ich dáme spolu dole. Jak sa hovorí, zničíme. Dobre. Tento si. Trápne. Ty si debil. Nevie nič, ani trt. Dobre. Ježe to. Sorry.
Ježiš, ja som sprostý. No čo už. Fúha, ale toto už začína byť hardcore. Hardcore faily. Ježiš, musím ísť po ňu. Dáme si 4 rýchlo. Poď! Čože? Aha, zmizla mi ona. Zmizol mi double damage. Ak si ma všimne, tak je to v zadku. Nie! No nevadí, epický fail. No a teraz máme šancu. Len tak pre informáciu, mám ešte v pláne točiť ďalšiu hru v sérii a bude to Payday. Tí, ktorí nevedia, je to o tom, tam v podstate vykrádate vám. Nie! Ešte máme šancu. Nevadí, ešte ho dáme dole. Fúha. Haha. Noxy troller. What the fuck? Beach? Došla mu trpezlivosť. A my ideme. Wow. Dobre, rýchlo. Nepretrčať sa veľmi, zobrať toto. Najlepšie bude, ak sa toho teraz zbavím. Tohoto plaza. Ježiš. Ešte máme šancu, pokiaľ ma ten kreten nezabije. Fú. Ale sme v časovej tiesni. Lebo ten blbec. Jo! A nádherne sme to dali. Ak ma teraz zabijú, to sú snajpri, na nich bacha. Jo! Takže už sme ukradli pár vlák. No zabijú si ma, no teš sa. Hahaha, ako v minulom videjku. Teš sa, kretén. A niekto nám tu skape. Čože? Tie tvoje márne pokusy sú trápne. Oh shit. Má nejako veľa života. Zabij ma, blbec. Beach. Máme vlajočku. Nádherku. Kretén. A teraz dechnem ja. O nie, zázrak. Fuj. Skoro. Takže naše videjko krátučké sa už blíži ku koncu. A my už sme splnili misiu. Takže ja už dohrám túto hru, teda hovoril som, že 10 minút. A dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak áno, určite nezabudnite na like, komentár alebo odber. Ak chcete odoberať moje videá. Nádhera nakoniec. A určite sa mi Noxy. Čaute.